Ahojte, vítam vás pri mojom videjku, ktoré som nazval Tvorivé písanie. V takých 10 lekciách, alebo hodinkách, alebo minútkach si pohovoríme niečo o tvorivosti a dáme si najmä cvičenia, ktorými si môžete tvorivosť cvičiť. Pretože tvorivosť, alebo cudzým slovom aj kreativita, je ako nejaký šport. Keď chcete dosiahnuť nejaké výsledky, tak musíte najprv trénovať, až potom sa oblečiete do dresu a idete pred tie tribúny, pred nejakého súpera a teda hráte nejaký zápas. A mnohé deti začínajú písať, každý chce napísať nejaký román, príbeh, fantasy, básničky, ale my začneme takými rozcvičkami. Najprv si povieme, čo to je tvorivosť. Tvorivosť má veľa definícií, všelijaké múdre slova, ale je to v podstate taká schopnosť, ktorá je vlastná všetkým ľuďom, aj vám, aj tebe, pretože keby sme neboli tvoriví, tak neprejdeme ani po prechode ráno do školy, alebo v škole ani neobstojíme na nejakom predmete, na nejakej písomke. Ale napríklad chceš dať mame nejaký darček, nemáš na to peniaze, ale urobíš jej niečo vlastnoručne. Vtedy si tvorivý alebo tvorivá. Chceš osloviť nejakého chlapca alebo dievča, ktoré sa ti páči, napíšeš mu nejaký lístoček alebo básničku alebo nejaký vtipný status. Vtedy si tvorivý alebo tvorivá. A takto by sme mohli pokračovať, takže budeme sa učiť najprv byť tvoriví a potom až začneme písať nejaké ucelené texty, tie romány, príbehy, básničky a tak ďalej.